Srdečne vás vítam na prezentácii knihy pod názvom Klementis a Mináč, vlastenci alebo buržoázni nacionalisti, ktorá bude spojená s besedou samotnými spoluautormi doktorom Marianom Gešperom a doktorom Lukášom Perným. Vítam vás všetkých v priestoroch knižnice Pavla Orsaga Hviezdoslava v Centre regionálnych dokumentov, ktorá je taktiež spoluorganizátorom tohto podujatia. Dovoľte mi krátko o tejto zaujímavej knihe. Témou knihy je život a dielo dvoch významných osobností slovenskej kultúry, politiky, literatúry, eseistiky a umenia Vladimíra Klementisa a Vladimíra Mináča. Tento vedecko-popularizačný zborník je plný nielen unikátnych štúdií, esejí, príhovorov, ale najmä autentických spomienok, komentárov, nikdy nezverejnených fotografií, citátov, malieb a ukážok z diela týchto dvoch slovenských Vladimírov. Na jej vzniku spolupracovali viaceré inštitúcie, najmä však Matica slovenská a Inštitút ASA a taktiež viaceré organizácie. Kniha je výsledkom zhromaždeného materiálu z viacerých vedecko-odborných a spoločenských podujatí, ako aj dodatočne a špeciálne pre túto knihu napísaných textov. Dovoľte mi teraz ešte raz privítať zostavovateľov publikácie, ktorými sú predseda Matice slovenskej, spisovateľ, právnik, eseista a popularizátor známych i neznámych osobností Slovenska, doktor Marian Gešper. A pracovník Slovenského literárneho ústavu Matice slovenskej, predseda spoločnosti Ladislava Novomestského, podpredseda Spolku slovenských spisovateľov, hudobník, kultúrolog a spisovateľ doktor Lukáš Perlín. Srdečne vás všetkých vítam. A teraz by sme sa preniesli trošku, alebo povedali si viac o tejto publikácii. Vážení hostia, mňa by v úvode zaujímalo, prečo ste si osobnosti? Ja by som poprosil, keďže musím uviesť aj úplne na pravú mieru. Aktívne som sa zúčastnil spolu zostavovania tejto knihy, monografie, ale treba povedať, že iniciatívu na jej spracovanie, zmotnení vyšla práve z rúk nášho vedeckého pracovníka, ale možno povedať, že aj napriek mladému veku už významného slovenského spisovateľa pozitívnymi a inými kontroverziami, ktoré však musia byť vždy súčasťou takýchto osobností našej kultúry, a to Lukáša Perného. Tak ja by som ťa poprosil, Lukáš, aby skôr ako ty, ako iniciátor, aby si to trošku ozrejmil. Ja som v tomto prípade sekundárny faktor. Tak ako už bolo povedané, ďakujem za privítanie a som veľmi rád znova v Prešove. Študoval som tu 4 roky, takže mám tomuto mestu veľmi silný citový, by som až povedal, vzťah. A keď som sa prechádzal popri Torise, tak som sa vrátil v čase. A čo mám na tomto meste fakt rád, že vždy, keď sa tu objavím, stretne tu veľmi milých ľudí, a celkovo tie pocity z tohto mesta sú vynikajúce. Ale prejdeme teda ku knihe. Zatiaľ je to vôbec asi, by som povedal, najúspešnejší titul, na ktorú som sa nejakým spôsobom spolupodielal. Doteraz sa predalo približne 40 až 50 kníh, a to je kniha len prednedávno vydaná. Vznikala veľmi zaujímavým spôsobom, spoluúčasťou teda Matica inštitútu ASA za veľmi skromných podmienok, a napriek tým skromným podmienok spomienkám sa podarilo teda vytvoriť 300-stranový mix fotografií, štúdií, esejí, komentárov, autentických citátov, nikdy nezverejnených vecí. Naozaj je to v tomto zmysle unikátne a originálne dielo. A čo je najviac dôležité, že nie je tak ani tak o mňa ako zostavovateľa, ale hlavne aj teda o významné osobnosti, ktoré do tejto publikácie prispeli. Aby som napríklad zvýraznil významných filozofov, ako napríklad Dalibie Hajko, profesor Muránsky, profesor Lisi, Jozef Lajker, významný kultúrolog, Svetozar Krno, doktor Kerecman, vynikajúci právnik, odborník špeciálne na Davistov z Košic, od vás z východu, docent Eduard Chmelár, docent Vladislav Hohoš, naši matiční pracovníci Julius Lomenčík, docent Parenička, obidva teda docenti. No a samozrejme aj významní publicisti, spisovatelia ako Dušan Kerdy, Štefan Haviar, Peter Holka, Gabriela Rottmajerová, Svetozár Krno, Martin Krno.
Pavol Dinka, Peter Weiss a mnohí ďalší. Je to naozaj určite pozoruhodné a mňa by hneď ako druhé zaujímalo, aké sú medzi nimi spojitosti? Čo mali spoločné Konecký sa Mináč, alebo v čom sú rozdielni? Čo ich spája? Konecký sa Mináč spája jedna vec, ktorá je úplne nejak trošku zabúdaná. Oni obidvaja sa autentickí národovci z národoveckých rodín. Sú to síce ľavičiari, treba povedať, že v prípade Vlada Klementy sa ide o radikálneho ľavičiara. Bol aj naozaj stupenec komunistických ideí aj strany ako takej. Ale obidvaja sú aj matičiari autentickí. Vlado Mináč nebol len predsedom Matice slovenskej, ale významnou osobnosťou slovenskej kultúry. Počas socialistického obdobia síce patril do tej trojky, ako bol napríklad minister Válek alebo predseda vlády Sobotka, ale bol opozícii voči pražským centralistom, pragocentrikom. Sám bol sledovaný od našou vlastnou kvázi vodzovkách štátnou bezpečnosťou, preto bol sám komunista. To znamená, on je autentický matičiar aj tým svojim pôvodom. Vieme dobre, že práve ten kraj Gemer alebo Malomont, tam sú všetky cestičky poznačené vlastne osudmi Hurbanovcov, Štúrovcov, Daxnerovcov napríklad, Bakuliniho, Francisiho a tak ďalej. To znamená, že on autenticky, tak ako povedal Štefan Moravčík, a my sme to zvýraznili v tejto knihe, ako keby prirodzene nadväzuje na to hurbanovsko-štúrovské dedičstvo. Samozrejme, podobne ako Klementis, zostával v tom národnom duchu, ale ako keby to kresťanské do určitej miery vymenil kontroverzne za tú myšlienku socializmu. Ale to musíme kriticky zhodnotiť. Nie je to, aby sme odmietali ho, alebo potlačali, vyhľadzovali, ale pokračuje národovedstve. Takže obidvaja sú matičiari, sú to stúpenci aj slovanskej idei, každý však inou intenzitou. A treba povedať, že tie matičné koreny sú silné. Klementis, síce ako mladý burlivák kritizoval Maticu, lebo zdala sa mu v tých 20. rokov ako konzervatívna, a aby nakoniec, podobne ako Mináč, vyjadril sa, že tá celá kritika, možno niekedy tá ľavicová revolučná, nakoniec tým úblokom sa vrátila, oni ako keby už ako starší páni sa vrátili vlastne do toho matičného hona, ktorú pôvodne ako keby ako kritizovali túto stanovizeň, lebo pochopili, že aj tie národné a iné hodnoty majú svoj zmysel. Ale v prípade Klementisa vieme, že jeho koniec je úplne tragický a smutný. Odhaľovali mu bustu len teraz matičiari z miestneho dvoru v Rimavskej Sobote. Aj celý ten akt, kde sa osvetlili jeho osudy, bol do určitej miery dojímavý až tak, že som si miestami myslel, ako keby ten tragický osud jeho bol nedávno. To znamená, že tá jeho smrť ešte stále nie je vysporiadaná v našej spoločnosti, ešte stále čaká na nejaké aktuálne prehodnotenie tých všetkých súvislostí. V Rimavskej Sobote bolo vidno, že tí ľudia ešte sa nevysporiadali tie jeho rodáci s tou naozaj tragickou násilnou smrťou, keď v podstate vlastní priatelia z vlastnej strany vlastne odsúdili na tej smrti a nemilosrdne, dá sa povedať, že zvalcovali. Oni sú obidvaja Mináč aj Klementis trošku značne odlišní. Už sme povedali matičné spojivá, národno-kultúrne spojivá, gemersko-malohonské, ale zásadne je to medzi nimi určitý rozdiel. Každý inou formou intenzity sa zúčastňuje národných a ľavicových súvislostí. Teda nie sú si podobní, ale majú obrovské spojivá, ktoré nemôžeme ignorovať. No a keďže to výročie bolo jednoznačné v minulom roku, z tej výročie narodenia aj, dá sa povedať, aj tragické smrti Klementisa, to bolo 70. výročie, tuším, aj, tak sme si povedali, že je asi na čase ich takto spojiť, lebo takáto knižka takéhoto formátu a podobný ani nie je. Ja ťa ešte doplním s tým, čo ich spája, tak študoval som filozofiu a čo ma najviac na tom zaujalo, je uvažovanie o dejinách, a špeciálne o slovenských dejinách, to vyslovene práve novomestský Klementis a neskôr teda Mináč, ale do istej miery aj ďalší významní dejatelia, toho možno aj ľavého prúdu, a sa zamýšľali proste nad tým, akým spôsobom interpretovať určité filozofické otázky smerujúce teda naplnenie sociálnej spravodlivosti skrz slovenské dejiny. Že nebola to nejaká primitívna verzia importu len tej nemeckej filozofie, ale naozaj tam hľadali aktualizačný moment, ktorý sa týka vyslovene slovenskej filozofie dejín. Klementis, podobne ako Novomestský, keď si hovoríme tú daristickú generáciu, sa zamýšľali vôbec nad zmyslom povstania 1848.
A vlastne nachádzali tam určite teda sociálno-pokrokové prvky, ktoré teda objavovali, hoď sa teda pôvodne popreli tradíciu, ako povedal predseda, že jednoducho v tej radikálnej v prvých rokoch boli ťažkí antitradicionalisti. Mm-hmm. Ale oni naopak potom neskôr, ak sa vyvíjali, našli určitú kontinuitu. A presne to je uvažovanie o dejinách. No a Vlado Mináč vlastne nachádza to vyvrcholenie dejín v Slovenskom národnom povstaní. Mm-hmm. Asi viete teda, že Vlado Klementis sa do povstania zapojil síce externe, ale za to veľmi významne, keď v londýnskom rozhlase vysielal pod menom Peter Hron, kde šíril teda hlavne ideí o všeslovánstve a slovanských dejinách a dokonca vydal v exíle v Londýne publikáciu s výberom slovenskej poézie, prózy a celkovo slovenskej literatúry. Proste šíril to povedomie slovenské popri tom lavicovom. V tomto boli veľmi podobné. A samozrejme ten Vlado Mináč naozaj vytvoril určitú filozofickú koncepciu dejín v kontexte teda plebejského národa, teda toho národa, ktorý nepatril k tým, ktorí utláčali iné národy, ale naopak jeho typickou charakteristikou je práca. To, čo neskôr rozvinul známy spisovateľ Peter Jaroš v tisícročnej včele, dejiny Slovenska ako dejiny práce, hej. Užitočné včely, tá symbolika včely. A ja som úplne na záver tejto knihy, a to bolo ešte teda už po poslednom zalobení, doplnil túto fotografiu Petra Jaroša s Vladimírom Mináčom, kde on teda symbolicky podáva ruku, ako by teda prevzal tú štafetu. A tú Mináčovú filozofiu doslova teda v tej tisícročnej včele nachádzame teda v umeleckom prejave, o filmovom umení. Takže je tam tá kontinuita, hej. Ja ťa možno trošku doplním. Tak Matica Slovenska si váži každého významného ducha našho národa. Tá filozofická koncepcia dejín ako plebejského národa, to je jednoznačne veľmi seriózny postoj Slovákom a vývinu. Nemusíme plnom rozsahu súhlasiť, ja sám mám voči Baťkovi Mináčovi v tomto ohľade nejaké, by som povedal, nedopovedané. Niekto dá medzi otázku, áno. Prečo ho volali Baťko? Baťko volali preto, že vlastne všetci tí zaslúžili predsedovia, ktorí mali dostatočnú autoritu, ale už aj vek, a niečo urobili zásadné pre Maticu a mali aj popularitu, tak boli takí pomyselní Baťkovia. A je to tradícia 19. storočia, kde napríklad tá štúrovská generácia niektorých vrcholných predstaviteľov, napríklad ako Francis Cíl, označovala, že atamán mládeže. Mm-hmm. Takže Baťko je to také ako, že Baťko je aj vodca kozákov, mm-hmm. Tak oni boli intelektuáli, nebehali zo šabrov, to je pochopiteľné, ale tie reminiscencie od 19. storočia slovanskej zájemnosti vlastne spôsobili, že on bol ako taký Baťko, vodca tých všetkých intelektuálov, ako keby ich neformálna hlava. Ne? Preto bol Baťko Matič na nejaké dejina, je len niekoľko takých Baťko. Baťko napríklad Dula, alebo by som povedal ešte... Škultety. Alebo Škultety, presne tak, ja som Škultety ako z práce Matice slovenskej. To znamená, že jedinou vetou by som ti takto náhle nasvedčil, ale súčasne trošku možno provokatívne, že tá koncepcia dejiny, nemusíme všetci s tým súhlasiť, že sme plebejský iba národ. Ale to, že si dal námahu a že ju odvodnil a predložil, už si zasluhuje úctu. Môžeme túto koncepciu rozvíjať, mierne možno korigovať, niekde dokonca popierať. Ale nie o tom, že budeme ju vymazávať, nebudeme o nej diskutovať a že ju budeme rušiť. A že budeme ju rušiť. Preto ja mám úctu jeho plebejskej koncepcii dejín, ona je veľmi dobre odôvodnená, ale súčasne poukazujem na tom, že Baťkovi to trošku nevychádzalo, lebo on hovorí pomerne často aj o tých pár zachovalých slovenských šľachtických rodoch. A tým vlastne dokazuje, že nie sú všetci plebejci, aj keď oni samozrejme sa aristokracii už priamo nehlasili, Daxnerovci, Janoškovci, Jesenský, takže dajme na to pozor. Je to dobré východisko, ale on sám už vlastne ako keby dáva ďalšie otázky, že možno taká až úplne plebejský dejiny nemáme, hej. Tak to... Peto to napokon doplňa je vlastne Mináčov syn v tom jeho texte, kde vlastne aj rekontextualizuje filozofiu svojho otca do kontextu Veľkej Moravy a hľadá tam určité doplnenia, hej, aj taký text tam máme. Ale ja by som chcel doplniť ešte, prečo práve má zmysel vydávať takéto knihy a prečo si vôbec ctiť tých slovenských intelektuálov. On to povedal sám Vlado Mináč v tomto krátku. Môžem to prečítať, taký krátky citát. Vzdelanec má byť soľou zeme. Modernejšie reči je minerálnou sústavou, bez ktorej je živná pôda neživá. A chce byť solou zeme, nesmie byť cukríkom moci, nesmie sa s akoukoľvek podobou moci stotožniť. My starší môžeme iba nenávidieť každú hodinu, ktorej sme tak urobili. Mnoho vzdelancov ústavične oscíle medzi chuťou k moci a medzi mierou slobody, ktorú mu určuje vlastné svedomie.
Len málo kedy, v celkom osobitých prípadoch, sa tento skutočný boj končí víťazstvom svedomia. Po väčšine sa vzdelanec adaptuje na nejakú formu moci, na jej výbežky a výčnelky. Nemusí to byť na vrchole a na hrote, nemusí to byť ani na verejnosti, nemusí to byť postvládne úradníka, môže to byť tiché postavenie dobre plateného opozičníka. A takéto nadčasové citáty, doslova nadčasové, lebo maximálne aktuálne, to je proste Vlado Miráč. A preto je dobré o ňom hovoriť, písať o ňom a vydávať o ňom knihy. Super, ďakujem veľmi pekne. Pán Peter, ty si spomínal, že boli aj pokusy vymazať z kolektívnej pamäte národa tieto dve osobnosti. Prečo si myslíš, že to je? Tak ono, zase treba zdôrazniť, že nielen sú to pokusy minulé, ale aj súčasné. Vlada Klementy sa chceli vymazať v 50. rokoch a doslovne aj fyzicky, čo sa im podarilo. Zavraždili ho a zabili v justičnom procese, ako môžeme možno tak povedať, že to bol proces, bol to inkvizičný, dá sa povedať, súd. Vymazovali ho 50. rokov, potom sa navrátil v 60. rokov. Skôr než tá národná línia jeho osudu boli vnímané jeho ľavicové aktivity, v 70. a 80. rokoch bola taká renesancia Klementisa. Po 90. rokoch však dochádzalo k úplnému spoločenskému prevratu. Ani národné, ani ľavicové idealistické aktivity už tomuto spoločenskému systému, ktorý vládne, musíme si to takto povedať, bez ohľadu na to, či sme pravičiari, ľavičiari, tak nevyhovujú ľudia, ktorí sú rebeli, ktorí poukazujú na pravdu, hľadajú pravdu, skúmajú ju, robia chyby, áno, aj Klementy zrobil chyby. A myslím si, že dnešná spoločnosť je bohužiaľ taká, že skôr je konformná, nemá rada nejaké opozície aj voči, nazvem to takto, ja sám som pravičiar kapitalizmu ako takému a on je veľký opozičník a triafa do čierneho, skúma tie sociálne procesy aj z hľadiska na Slovákov, poukazuje na to, ako sme si Slováci museli veľmi ťažko vydobiť naše sociálne práva, nie je to ešte národné. Takže myslím, že ono v tomto zmysle, ako uvedomil Slovák, aj zakladateľ slovenskej diplomácie spolu so Štefánikom a Vladimírom Urbánom III, to je vlastne vnúk starého Urbána, je trošku taký ako keby odstrkovaný, lebo ukazuje na to, že aj ten Slovák alebo slovenský politik môže robiť vrcholovú politiku. A nie tak, že bude vlastne tým veľmociami poklonkovať alebo bude robiť čisto len servilné ústrky alebo servilné poklony alebo v takom slova zmysle. Ne? Takže myslím si, že ten klimat Klementy s tými myšlienkami je aj v dnešnej dobe nepohodlný. O tom svedčí aj to, že vlastne nebola žiadna podpora pri jeho veľkom výročí. Pripomenuli si ho pre všetkým ľudia z Matice, rodáci, spolok slovenských spisovateľov, ASA a mnohí iní. Mm-hmm. Takže to je veľmi vážne. A zoberte si, že on operoval so slovenskou otázkou po druhej svetovej vojne, že sme poprvé obhájili hranice, ktoré máme. A to je predsa veľká vec, že po druhej svetovej vojne zostali tie hranice Slovenska, aké sú. Že sa navždy vyriešili politické otázky medzi Slovákmi a Maďarmi. Lebo vtedy boli obrovské tlaky maďarských komunistov, ktorí sa snažili ešte svojím spôsobom nejak možno pod rúškom tej komunistickej ideológie pretlačiť si nejaké svoje požiadavky. A on to všetko obhájil. Obhájil pozície aj slovenské, aj československé, aj na medzinárodnom poli. Bol aj presvedčený Slován, čo mu isto nepomohlo. A keď bol rozkol medzi Sovietským zväzom a Jugosláviou Josefa Brosa Tita, tak samozrejme, to bol jeden z dôvodov, prečo takto tragicky skončil. A slovenská, ešte prepáč, tá slovenská myšlienka nie je populárna ani dnes. Tak pochybujem, že niekto bude chcieť vyťahovať úspešného Slováka z medzinárodného politického prostredia, ktorý toľko urobil pre Slovensko, ešte aj uvedomený Slován z národoveckej rodine, ľavičiar a sociálne cítiaci. Tak takýto človek v dnešnej dobe naozaj nevyzerá, že by mu ustávali zo strany štátu alebo mediálnych liberálnych skupín nejaké bronzové alebo iné duchovné piedestály, ako si povedala. A ja by som ťa ešte doplnil, že vznikla ešte pred pár rokmi normálne séria článkov pod anonymným, samozrejme, anonymnou vlajkou. Venuje sa tomu v tom texte. Opisovali tzv. Mináčovskú lavicu s cieľom teda maximálne očierniť akoby prúd národnej lavice, nazvime to, teda tých sociálne cítiacich a národne uvedomelých mysliteľov. A bol to veľmi solidne spracovaný web, v zmysle, že veľmi dobre platený a veľmi dobre pripravený. Ale jediné, čo dosiahli, je to, že v podstate ich argumenty boli tak protirečivé,
Takže v podstate naopak z mináčovskej lavice alebo z tohto termínu urobili niečo, čo má proste štýl. Takže dosiali presný opak. No a to isté sa deje v podstate, čo sa týka Davistov, Clementisa. Jednoducho to národné sa vyslovene z toho vygumováva, vyškrtáva a interpretuje sa to veľmi selektívne. A na to aj upozorňujem v tom svojom texte, že interpretácia tohto druhu veľmi pripomína 50. roky. Čítal som jeden text od Ľuby Neumannovej o Eduardovi Luxovi vydaný v roku 53, tak nie. Ja interpretujem tam vlastne Eduarda Luxa ako toho, čo podporil to správne krídlo v 50. rokoch, ktoré tých zlých Davistov väznilo a popravilo a zaslúžili si to. Hej. Čiže veľmi podobné interpretácie sa nachádzajú aj v súčasnom hlavnom prúde, kde sú vlastne práve tieto národniarské vlastne motívy poukazované ako niečo negatívne. Hej. Takže je to stále aktuálny problém. Stretávame sa s tým dennodenne aj my pri svojej práci matičnej. Ale poďme ďalej. Možno si to už aj spomenul, prečo bol vlastne často označovaný Clementis za vlastenstva s európskym hlavom. Ono, ono nie je taký Slovák, nie je to človek, ktorý by sa doprzbil alebo takto verejne to prezentoval, že je Slovák. To, čo bolo na ňom slovenské, presvedčivé, autentické, to je prirodzené. Ono svoje národovedstvo vlastne preukázal predovšetky svojou prácou o svojich spisovateľských dielach. Ja robil to tak, že prioritne alebo primárne vystupoval prejavov som Slovák, presadzuje slovenskú národnú vec. Tá slovenská národná vec bola vlastne prirodzene vtelená aj do ľavicových sociálnych ideí. A znovu hovorím, ale z matičných pozícií, každý si to môže interpretovať po svojom, ale nemôžeme to rušiť, vymazávať bez ohľadu na to, aké sme orientácie náboženskej alebo politickej. To znamená, že to jeho národovedsko je intelektuálne, je citlivé, jemné, zapracované do kontextu doby, je slovanské, ale nie je v žiadnom prípade ani zďaleka primitívne, nie v takom obale. On je proste, on patrí medzi tých veľkých mysliteľov a v rámci jeho aj nazerania na dejiny a na Slovákov je včlenené, sú tie národné prvky. Isto Vlado Clementis sa mohol niekde mýliť, alebo možno ja sa mýlim, na budúcnosti Vlado Clementis ako pomyselný bude mať pravú úplnú, že tie všetky jeho vízie sa v budúcnosti naplnia. Ale nemôžeme pracovať s ním tak, ako s ním robí a pracuje hlavný mainstream, že ho vymazáva a neguje ho. Ja by som doplnil to v Európanstvu. Teda čiastočná pravda, ja to aj píšem v tom texte. Áno, v európskom kontexte, áno, môžeme vnímať Clementisa, ale bol to predovšetkým človek, ktorý ideovo nadväzoval, by som povedal, až na generáciu Čechoslovakie. Vyslovene oni videli potom roku 45, keď sa nám podarilo poraziť pangermanistický imperializmus, ktorý nás chcel prakticky vykinožiť, to treba povedať. Oni to videli vyslovene až mesianistické víťazstvo, nejaké naplnenie Herderovho proroctva, lebo viete, Herder, to bol nemecký filozof, na ktoré vlastne nadväzovali generácie Všeslávie a čiastočne mesianisti aj Štúrovci v tom kontexte, že očakávalo sa teda, že Slovania budú v budúcnosti mierotvorný, teda mierotvorný kmeňom národa. A oni vlastne tým víťazstvom, teda nad pangermanským agresívnym imperializmom, ktorý vlastne, ako vieme, má za následky milióny obetí, tak oni to videli historické, zase to historické naplnenie určitej pravdy. A samozrejme, tento prúd bol teda podporovaný iba do roku 50. A toto, že sa tá kniha zaujímala, že sme s predsedom za týmto veľmi dlho zamýšľali, že čo sa stalo v roku 49-50, že sa zrazu ten prúd úplne otočil, a zrazu tie akoby neslovanské krajiny začali utláčať tú všeslovanskú ideu. Hej. A skončil to samozrejme tým zoznamom, ktorý putoval na východ, kde boli teda aj Novomestský, Clementis a ďalší. Ale ešte by som dodal, že čo ich spája ešte jedna vec, a to je humanizmus. Obaja boli silní humanisti a v tom kontexte európanstva, áno, toto je to, čo je proste, čo ich dáva spomyslenie do toho medzinárodného, vyššieho kontextu. Neboli to nejakí hej Slováci, neboli to proste agresívni nacionalisti, ak ich interpretovali 50. rokov. Ale naopak boli to vlastenci so silným humanistickým duchom. Že toto je to, čo je spája. To je také ľudskejší. Ďakujem veľmi pekne. A teraz tak zhruba. Čo vás pri zostavovaní tejto publikácie nejak prekvapilo, alebo pri bádaní rôznych dokumentov samostatne Clementisa a Mináča? Čo vás tak možno
Tak pri zostávaní ma najviac prekvapilo, keď si dal dokopy tieto veci, potom som ti začal v tej druhej polovici aktívne pomáhať. A až taká latentná agresivita ľudí, ktorí nechceli, aby táto kniha vyšla. To ma naozaj prekvapilo. Čo všetko sa urobilo preto, aby táto kniha nebola vydaná, aby sa o nej nevedelo, aby sa ešte skôr, než bude vôbec vytlačená, aby sa urobilo všetko preto, aby bola v rámci tej filozofie rušenia úplne zrušená, aby sa nedostala do našej kolektívnej pamäti. A hneď ako som videl, aké si mal veľké problémy, aj osobné, aj iné, lebo treba povedať, že ty si čiastočne prenasledovaný spisovateľ, a ja si ma tičný Radok, tak tým si si aj pomohol v otvorkách, som pochopil, že musím sa do toho vložiť aj ja osobne urobiť všetko preto aj obsahovo, aj videovo, ale aj finančne z hľadiska Matice Slovenskej, aby táto kniha vyšla stoj, čo stoj. Mm-hmm. Takže to bolo pre mňa veľmi zaujímavý faktor už pri tvorbe tejto knihy. A teraz si zoberte, že oni proti nej stále bojujú. Budú rôzni trolovia na sociálnych sieťach hejtujú, budem hovoriť týmto zvláštnym jazykom dnešnej doby, alebo sa o nej vôbec umyselne nehovorí. Tak ako o Matici, tým poviem nejaký náš matičný príklad. My sme naozaj už takmer ilegálnou organizáciou, ktorou nevidno, ale nie vinou Matice Slovenskej, ale vinou tejto štruktúry, lebo Matica Slovenska je nepozývaná do relácií, do diskusných klubov, naše knižky nie sú propagované. Štátnej televízie RTVS. Niektorí sa s tebou dokonca boja ísť do diskusie. Dokonca som aj včera. Vysoko postavený, radšej so mnou nechcú ísť do diskusie. A keď sme aj v televízii, tak napríklad, ja to síce, nie je to téma Klementy za Mináč, ale RTVS bola reportáž o Kantilene, o spevákovi Duchoňovi. A bolo vystrihnuté z nej všetko, čo bolo matičné. Že vlastne to podujatie vyzerá to podujatie, ako keby sa samo zorganizovalo. A to je mladý príklad, veľký príkladov. Napriek tomu, že v regionálnych televíziách sme pomerne často, v Bardejovskej televízii, TV Turiec, alebo v staroslovenských televíziách. To znamená, že toto je veľmi zaujímavý prvok, že táto kniha bola už svojím spôsobom zatlačená do ilegality, ešte pred jej vznikom. Preto som sa zasadil za to, že by bola naozaj maximálne možnou mierou našimi prostriedkami propagovaná, sú úplne prekvapení, ako sa veľmi rýchlo rozchytáva Rimavskej Sobote aj na iných miestach. Je úplná bitka o túto knihu. Niektorí si kúpujú 4 kusy naraz. Napríklad. Ešte k tomu zostavovať, tak tam je zaujímavé, viete, je to istým spôsobom práca, je takzvanou oral history, tak sa tomu nehovorí. V podstate, že máte reálnych ľudí, ktorých poznali. A to teda tam zaujíma, viete, už od 100 rokov, o 50, už o 20 rokov možno tí ľudia nevyužiť, hej. A toto treba využiť naozaj, že pre tých budúcich vedcov, to je ten vedecký prínos toho, že tam máme reálne, autentické proste svedectvá, spomienky, akí naozaj tí ľudia boli, nejaké mýty sa vyčtárajú, hej. Napríklad, teda spomeniem, Štefan Havier, priamo sa poznal teda s Mináčom. Významným príspevkom je Jana Šilerová-Horvátová, ktorá reálne zažila Klementisa. A je to vlastne dcera teda významnej osobnosti Ivana Horváta. Ivan Horvát je z rodiny, silne tiež národnej. Jeho dedo, vlastne starý otec, bol pri memorande, jeho otec bol pri Matišskej deklarácii. Oboja silne teda v tom matičnom prostredí rezonujú a samotný Horvát bol zase pri SNP, Vianočnej dohode a tých ďalších dokumentov. Čiže naozaj tam vidíme tú kontinuitu a ona reálne toho Klementy sa videla, hej? Ako malé dečatko síce, ale reálne tam má tú spomienku. Ona to vlastne opisuje. To je ako keby ste v roku, ja neviem, 1905 sa hovorili s človekom, ktorý reálne zažil Štefana Marka Daxnera alebo Jana Francisciho. Možno už starého, ale... Možno aj Ľudovita Štúra. Možno ešte možno starého. Takže o to ide, pamäť národa, vyslovene, aby to bolo zaznamenané pre tie budúce generácie. Pôvodne to malo ísť iba online, ale nakoniec sme to naozaj teda dali do tej podoby, že aspoň tých 300 kusov vytlačíme a zapíše sa to teda nejakým spôsobom do tých dejín. Určite, aj takýmto spôsobom sa to teda snažíme šíriť ďalej. Teraz možno trošku nadviažem, teda čo je podľa vás potrebné si zo života týchto dvoch osobností odniesť aj do dnešnej doby? Nebať sa hovoriť pravdu a byť slobodný v svojom myslení. Nepodliehať ideologickým tlakom. Obaja boli silní v tom, že boli osobnosti, ktoré mali svoj názor, nebali sa ho povedať. A napriek tomu, že im hrozili obrovské problémy, ho aj povedali. Napokon asi ste videli reláciu s Vladom Mináčom z roku 89, istý pán Nič.
neskutočným spôsobom chcel dehonestovať. Mm-hmm. Nepodarilo sa mu to. Naopak, dosiel presný opak. No a samozrejme, treba vyrazniť aj to druhé, a to bolo, že napríklad Vlado Mináč pomáhal ľuďom v tých 70 rokoch, čo tiež nebola ľahká doba. A tiež tam boli rovné platy a tak ďalej. Zamestnávali tých ľudí v tej Matici, pomáhali. Vedeli korigovať niektoré svoje názory, ale nie tak, že by boli oportunisti. Ale každý si v tom niečo nájde, a keď vyskladáme tú skladačku, tak aspoň sa priblížime k tomu obrazu, ako tí ľudia reálne mohli vyzerať, ako tvorili, čo tvorili. Na čo z toho je hodnotné, čo je možno balast, čo sa podarilo, čo sa nepodarilo, to je práve to. No možno aj z toho pohľadu, čo by vlastne povedali na dnešnú dobu. Lebo Mináč, on je tak aktuálny autor, že to si prečíta jeho texty, ktoré sú tu vedené a napísali v roku 1970, až prekvapený, ako aktuálne vie odhadnúť človeka, ako sa ten ľudský tvor v určitom miere ani nemení. Áno, má človek ako ľudský tvor skvelé vlastnosti, je to vizionár. Ľudská civilizácia sa vyvíja, ale je tam strašne veľa zrady, je tam veľa možno aj podlosti, malikárnosti, zbabelosti. A on na to vlastne Mináč poukazuje celý čas, aj Clementis, ale hovorím, že ono je to veľmi smutné, lebo ten jeho pád v decembri 1952 ešte stále tragicky rezonuje našou spoločnosťou po toľkých 10 ročiach. Takže je to spojené aj s tou jeho smrťou, takže takto si ich musíme zapamätať. A myslím si, že ešte Mináč môže dúchnuť pomyselne do tej slovenskej pahreby, lebo to je jeho dielo, dúchanie do pahreby, a ešte niečo môže nám priniesť, ak sa ním budeme zamýšľať. Ale aj Clementis môže niečo povedať v rámci tej medzinárodnej politiky. No a jeho život je trošku aj varovaním pre všetkých nás, že je potrebné vlastne zo všetkých strán rozoberať to aj medzinárodnú problematiku. Vieme, že vlastne tie základné body, ktoré ho aj zničili, boli napríklad to, že pomerne aktívne sa angažoval aj v slovanskej otázke. Na druhej strane padlo do toho pomyselného mlynku na meso tej stalinistickej doby a tak ďalej. Mnohé veci nie sú úplne vyriešené, aj tieto otázky však nemôžeme brať dogmaticky, lebo úplne zjednodušovanie dejín nemá ako zmysel. Takže presne tak. No. A tam si dobre povedal, že ten Mináč, že čakáme na to jeho posledné dochnutie do pár rokov. Naozaj ešte veľmi zaujímavé, prečítať si jeho texty z 90. rokov. Tie naozaj siahajú až do súčasnosti. Naozaj sa venuje takým veciam ako Fukuyamovi, alebo napríklad Popperovi, čo je dnes veľmi preferovaný filozof. A už vtedy, na začiatku 90. rokov, Mináč varoval. Neidealizujte si Poppera až tak veľmi. Ale toto je napríklad zaujímavý citát, kde nachádzame tú kontinuitu medzi Clementisom a Mináčom, toto práve hovorí Mináč, ktorý podporil vlastne deklaráciu o zvrchovanosti Demokratickej Slovenskej republiky, ktorá má to roku 30 rokov. Čiže nachádzame tam naozaj v tomto zmysle kontext. No to je vysvetlenie asi úplne všetky tie otázky spojené s tým, čo ich spája. Ak dakedy Všemocné centrum zavraždilo Clementisa a kríznilo Husáka Novomestského, a chcel zlikvidovať celú slovenskú antifašistickú základňu, robil to tak preto, aby zadusilo pamiatku na pokus o zvrchovanosť slovenskej politiky. Ako sa ona objavila v náznaku povstaní v Košickom vládnom programe, bolo treba podúpať národnú pamäť, zadúpať ju do popola, tedy pražskej zeme, dneska možno inej zeme, že? Ak sa znovu objavujú väčšie grify centra, ak sa každý deň, v každom vyhlásení, v každom novom federálnom zákone znovu a perfídne zakladá váha centra, ktoré nikdy nemôže byť demokratické, potom aj ako antifašista spokojným svedomím podpíšem deklaráciu o zvrchovanosti Demokratickej Slovenskej republiky. Dotlačili ma k bodu, kde nemôžem už inak. Hej, a toto je presne to. Ja by som to ešte doplnil, že aká to bola vlastne strašná doba. Tá doba v rámci socializmu zúčtovala s tými poslednými národovcami, ktorí boli v rámci komunistickej strany, ktorí mali byť úplne vyhľadení. A to si uvedomuje, že už tá prvá polovica národovcov, ktorí boli pravičiari, kresťanskí, orientovaní, či katolícky, evangelickí, už vlastne boli emigrácii. Lebo to nebolo len kvôli tomu, že nie všetci boli takto spojení so slovenským štátom. Niektorí boli vraj v rámci občianskeho demokratického prúdu alebo vtedajšie demokratické strany v roku 1946 a bohužiaľ museli odísť. Boli to obrovské vlny emigrácie, kde nám doslovne tie mozgy museli odísť do rôznych kútov Slovenska. To sa týkalo aj tej občianskej pravice alebo katolíckej či evangelického prúdu. A keď toto bolo vyhľadené zo Slovenska a prišli na rad, ešte aj tí, čo poslední zostali a boli pomerne odvážni,
No a Minárskom len tým to sú len také vyťahnutí. To len špička Radovca, ich bolo veľa. Aj takisto Ľavičiarov a mnohí iných. Niektoré mená si povedal, ale je ďalej množstvo iných mien, ktoré sú zabudnuté a dúfam, že jedného dňa si historici na nich spomenú. Takže treba povedať, že to slovenské národné sa potlačovalo bez ohľadu na to, či boli to ľavičiari, pravičiari, centristi alebo rôznych prúdov, alebo či sa angažovali politiky, alebo či neboli z toho kultúrne alebo spisovateľské činy. Takže je zázrak, že my Slováci sme prežili, máme vlastnú štátnosť demokratickú a jeho odkaz je taký, že keď každý z nich niečo urobil pre tú našu štátotvornú cestu, aby sme tú štátnosť udržali autentickú, neformálnu. A to je vlastne aj výročie, 30. výročie Slovenskej republiky, ktoré si pripomíname na tento rok a 160. výročie Matice Slovenskej a ešte jedno také excentrické výročie je 1400 rokov Samovej ríše. Možno to až tak nesúvisí, ale nesmieme na to zabúdať, lebo pred 1400 rokmi sa prvýkrát zrodil predštátny útvar, nebol ešte štátom, ale už nebol ani koreňovým zväzom, kde Slovania, ale nie hociaký, naši, slovenský, moravský, ružicko-srbský, český a mnohí iní. Slováni vlastne vytvorili prvý útvar, ktorý sa vedel efektívne brániť a začal formovať nielen našu štátnosť, ale aj kultúru a tým aj štátnosť iných malých slovanských národov, ktoré teraz žijú. Takže berme ich trošku v širšom kontexte, aj keď samozrejme toto prirovnanie je z mojej strany trošku, by som to vedal, príliš generalizujúce. Tam si mi pripomenul vlastne ešte Trečiansko-Teplický kongres, na ktorom sa veľmi silne spolu podiela aj Mladok Momentis. Ten tiež práve sa snažil spájať tú slovenskú národnú inteligenciu. Nakoľko ste tam mali vlastne na tom Trečiansko-Teplickom kongrese, tak Lavičiarovko, Pravičiarov, mali ste tam Rudolfa Dilonga, katolická moderna. A boli tam proste teda naozaj rôzne prúdy a dokázali sa tí spisovateľa na niečom zhodnúť a vytvoriť nejakú, nejakú víziu, hej, humanistickú. Takže to sú tie svetlé chvíľky v dejinách, no a samozrejme, ako si povedal, že je to veľmi zložité s tými interpretáciami aj tej povojnovej doby a neskloznime k tým 50. rokom, že nehovorme stále iba teda len tie negatívne veci, ale naozaj, ďalme si to, rok 45-50, jedna doba, 50 až 56, druhá doba, destalinizácia po 56. až po rehabilitáciu Davistov v 63. Potom máme rok 68, potom máme 70. roky, perestrojku a tak ďalej a tak ďalej. Každá tá doba má svoje špecifika. Nedá sa proste jasne povedať, tento je dobrý, tento z histórie, tento je proste, toho vyzdvihneme, ten je disident napríklad, ale preto má byť absolútne nekritizovateľný a naopak ten, ktorý aj bol súčasťou toho systému, no zároveň, napríklad ako Mináč, sa snažil otlmiť alebo nejakým spôsobom zachraňovať ľudí, tak toho teraz odmietneme, lebo urobil nejaké chyby v živote. A toto je práve ten nesprávny prístup, podľa mňa, kde je nám, ktorý je aplikovaný v hlavnom prúde, že proste nepozerá na to objektívne, ale ideologicky. Opäť to ideologicky ako tých 50. rokov. A tomu sa ja snažím vyvarovať aj touto knihou. Veríme, že sa tomu vyvarujeme všetci. Ja by som teraz dala priestor aj vám prítomným, ak máte záujem, aby